OK, takže čaute ľudia, moje meno je Unkempt Tommy. a ja vás vítam pri mojom štvrtom dieli z nášho Skybloku. A hneď ako ste sa mohli všimnúť, sú tu pár zmien. A tie zmeny sú z takého dôvodu, že tento diel som točil a urobil som tu väčšiu plochu, ale nezapol som si mikrofón. Zistil som to niekedy v polovici natáčania, tak som to dal odznova. Takže som tam robil iba... Proste som to urobil dlhšie, urobil som si tu ten malý cobblestone generátor, naťažil som si, zväčšil som ostrov, urobil som si, takže bolo to ako aj dosť dlhé na jedno také video. Ale snáď nevadí a už máme aj niečo naťažené. Tak dúfam, že to bude na tento dnešný diel, aj keď neviem, čo chceme ešte robiť, ale určite by nám trebalo zväčšiť to, kde sa spawnujú tí mobovia. Takže si zoberieme meč, toto odložíme a zoberieme si aspoň 30 týchto. A trebalo by urobiť aj toto lepšie, to neviem síce ešte ako urobíme. No, tam sa už nám začínajú spawnovať. Teraz mi to nejak seká. Mi to seká. No a proste ešte som si urobil tú takú malú plochu, tu sa budú spawnovať tie zvieratá a ja by som vlastne chcela v tomto dieli celé toto podložiť. Teraz zmizol creeper a zase sa objavil. A podložiť z tohto dôvodu, pretože chcem, aby sa tam... Zase mi to... Čo mi to tak seká? Ale nebudem to robiť väčšie. Takže potrebujem tamto všetko podložiť a zobrať si z toho trávu, aby som urobil tam veľkú plochu na spawnovanie tých zvierat. Myslím, že sa môžu spawnovať hoci kde, nie je na to nejaká obmedzená tá. OK, a robí sa to následovne. Si zoberiem ešte krompáč. A to prdele, tieto schody ma začínajú srať. Už by ich trebalo upgradenúť. Takže tu už mám niečo podložené, takže vykopeme teba. No a ideme takto. No, to sú lagy. Zase ty. Nechceme ťa tu. Ježiš, on fakt prežil. No poď, tu som. Poď. Máme znité mäso, ktoré je nám úplne na hovno. Takže vlastne som ho nemusel ani odkladať, nevadí. OK, idem hore. Ty vole, neviem ako to mám vylepšiť, ale tieto schody sú fakt debilné a začínajú ma srať. Takže si to všetko tak po kúsku vyťažíme. Dúfam, že nám ostane potom miesto alebo niečo také. Tento mi tu bude zavádzať, ale to nevadí. Takto, tak. OK, takto. Tento bedrock nám tu bude zavádzať, ale to nevadí. Nejak to vyriešime, vlastne však ja chcem mať dom dole, ak nejaký budem mať. Sice v tých úlohoch je, že urobiť dom, takže by sa to celkom hodilo. A dúfam, že je moja kvalita mikrofónu lepšia ako minulé, pretože neviem, čo bolo z nej minulé, ale bolo to strašne fúkanie tam a neviem z čoho. Som trošku ho popostrčil a už myslím, že by to malo byť dobré. Tak, idem si ešte po cobblestone. No jasné, že sa netrafím, ty vole. A tieto schody, neviem ani, či mám robiť to z toho schody, alebo neviem, alebo nejaký rebrík, ale tak treba to fakt akože... No, ja stále stisnem ten CTRL na ten zoom. Ak mi to pada, tak to nevadí, nemalo by to spadnúť dole až na teraz. Pretože teraz to už môže padať, takže tu budem musieť zachytávať. Tento sapling si zoberiem a dúfam, že mi nespadne.
OK. Že urobíme toto. A ja musím nájsť ešte plochu, kde budem posádzať stromy. To by som mohol vlastne aj tu hore, ale tak... No, neviem. A zatiaľ to tu trošku rozšírime. Neviem sice koľko blokov to musí byť, aby sa tu oni začali spawnovať, ale viem na 100%, že to musí byť ten grass. No. Dáme to nejak takto. Takto. No, hop tam. A ešte väčšie. Ale my máme nejak málo hliny, ako vidím. Dúfam, že máme... Aha, nie, vlastne nemám už nič odložené. Nevadí, dúfam, že sa to rozhodne. Teraz to vyzerá ako dosť čudne, ešte keby tu bola zelená. Áno, takto. Viac k tomu nehovorím nič pre istotu. A dúfam, že mi teraz nebude padať, pretože aj každý drt sa hodí. A každý drt je vzácny. Šminiem toto. Jeden, druhý, tretí, štvrtý, piaty. Tak. Neviem síce vlastne, čo bude tu hore, tá plocha, čo tu budem robiť, ale... No niečo sa určite niekedy hodí. Uvidíme. Tento skyblock sa mi zatiaľ nepáči. Ale tak... Uvidíme, či ho časom zlepší či sa časom zlepší. No ja mám fakt ako málo toho grassu. Alebo grazu, alebo ako sa to povie. Grass blokov, drtov. Ale nevadí. Takto. No, to by zatiaľ mohlo stačiť. A idem si robiť plochu, kde nám budú rásť stromy, ako ja viem, že toho dreva mám kopu a neviem, či vôbec ho na niečo budem potrebovať, ale stále sa drevo hodí a ja chcem robiť tú cestičku teraz hore. Takže ako to zrobíme? Nič ma také nenapadá. Že by som to urobil iba takto hore. Počkať. Ty vole, tie schody ma už serú, ale poriadne. Áno. Hop. To asi nemôžem vlastne. Ale... OK. Takže jediná cesta je to urobiť takto. Hop. Takto. Ale... Ja si ešte musím vyťažiť tieto, ale musím ísť asi z hora, pretože neviem, ako by to dopadlo. Takže takto. Zatiaľ je to taký ostrovček tu. Ty pôjdeš preč. A ideme na to. OK, takže teraz sme sa dostali na nejaký pofiderný blok a stadiaľ by sa dalo dobre. Tak nič. Hlavne nespadníme. OK. Naťažil som toho dosť veľa, dúfam, že mi všetko popadalo tu. Že mi nepopadalo všetko dole. OK, je to tu.
A vlastne tieto pomocné nám ani tam bude na nič. Vlastne keď je to pomocný, tak samozrejme, že na nič. Takto, ale ja sa vám ospravedlňujem, že veľa nerozprávam, ale viac menej nemám o čom rozprávať. OK, tak dúfam, že táto verzia schodov bude trošička lepšia ako tamta. Hneď uvidíme. No, je to trošku lepšie. OK, takže toto plocha, celkom rýchlo sa to rozrastá. Ja idem asi ešte zväčšiť aj plochu, kde sa spawnujú tie... Hop. Oh. Takže my nemáme život, výborne. By som potreboval trošku životov, takže sa najem. Viem, že to teraz, keď celé spráskam, nebudem mať asi nič, ale... No, nebudem mať nič, jedno jablko. No ale potrebujem regenerovať. A urobím si vlastne aj sugarcane farmu. Takže sme v našom pekle, kde už nie je sugarcane farma. Také tu nie je farma, ale... O môj bože. Kde je sugarcane? Tu je. Tak dáme to napríklad. O môj bože, vidíte to? Mne vyrastol melón. Teraz je len hlavne... Áno, dámy a páni, máme melón. A z melónu... Tekvica pre Boha. Máme tekvicu a z nej môžeme urobiť neobmedzený zdroj na sneh, ktorý nám je totálne že na nič. Takže počkajte. Raz, dva, tri, štyri. Robí sa to nejako... Teraz síce neviem približne. Robíme to tu. Zatiaľ. Robí sa to, myslím, takto. Nie. Jasné, že nemám pri sebe krompáč, veď to by som nebol ja. A urobí sa to, myslím, tak. Mám si pomocný blok. Tuto pôjde ten snehuliak. Ale zase neviem, či on môže dať sneh aj na tento half blok, to uvidíme. Alebo že by som to... No uvidíme, čo sa stane, ak to zrobím takto. Počkať, nie, takto sa nerobí. Lopata, dúfam, že to z ňou vyťažím. No, dostal som tie. On sa robí iba tak, pretože on nemá ruky. Takže ja ho prvé zazdím. A uvidíme, čo to zrobí, ak to robím takto. Predsa len by som skôr tento half block dal preč. Pre istotu. Neviem, možno, že na half block sa robí sneh, ale tak nie som si veľmi istý, takže pre istotu. Takže bum, máme snehuliaka Jožka a snehuliak Jožko sa pozerá práve na mňa. No, skúsime, či náš neobmedzený zdroj snehu funguje. Áno, je to tak. Takže proste vidíte, on všade, kde sa postaví, tak dostane sneh a ja vlastne môžem celý čas iba držať a iba sa mi tu expí sneh. Ako vidíte, strašne rýchlo sa mi ničí lopata, ja ju za chvíľu vyničím celú. A bum, sme bez lopaty. Zase sme si naťažili celkom dosť snowballov. A máme melón! Dámy a páni, máme melón! Konečne máme niečo pod zub, konečne sa tu naša farma začína rozrástať. Aj keď melón nám veľmi nedáva. Ja si myslím, že by trebalo tú farmu trošku vylepšiť a trošku zväčšiť. Takže teraz vyzerá ako, myslím si, že dosť čudne. Ale zase myslím, že to teraz bude až... že to bude až v ďalšom dieli.
To, čo teraz idem urobiť, nie je dobre. Nie, je to ešte nejdem urobiť. Urobím presne toto. Ale teraz asi nemôžem posadiť. Tak nič. Čakať. Počkajte chvíľu. Ja mám taký blbý pocit, že môj škreček utiekol. Tak nič, to nevadí. To môžeme urobiť, takto to pôjde? Nie, ono to musí byť hneď vedľa vody, tak skúsim to. Hop. No, a to by asi mohlo fungovať. Viem, že sa to dá aj inými spôsobmi, ale čo už. Bum, bum, bum. Ale nie je to sranda. Proste nie je sranda. Teraz by mi trebalo ísť ako na ten low, pretože potrebujem zabíjať nejakých mobov na tie veci, ktoré potrebujem. Hlavne potrebujem zabiť skeletona na bone meal a pavúka na to, aby som mal post. To bol fail. Ó môj bože, on má lopatu? Nie, on má meč. Dámy a páni, on má meč. A tak dobre, výborne, spadol, výborne, výborne. Áno, je po ňom. Tak tento nám nemôže spadnúť, toho musíme zabiť. Poď ku mne, poď ku mne, poď ku mne. Poď ku mne, poď ku mne, poď ku mne. Hop. Hop, hop. Ó, výborne, výborne, máme to, čo sme chceli. A tých mobov je tam trošku viacej, ako som čakal. Ja toho skeletona musím nalákať nejako na seba. No poď. Au, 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 au. Videli ste to? Tým pádom ja nemám život. O môj bože, rýchlo, najed sa. Počkaj, až kým nebudem hladný. Tak by som ho pekne zostrelil. Nie, ja som stále hladný. A on dúfam, že nepríde na to, ako cestu. Teda dúfam, že nepríde na to, že ako sa dostať dole. Pretože ešte nemám plný život. Ale tak ja sa s ním môžem ísť trošku pohrať a trošku ho pozhadzovať dole. Kde je? Kde je? O môj bože. Ví. Ty čo robíš? To si prehnal, kamaráde. Toto si nemal. On mal meč. Teda on mal luk, on mal kosť a ja som ho... Prepáč Jožko, ale išiel ťa zabíjať a som ho musel hneď zabiť. No poďte, vy svine. Seklo mi to. No poď si dole, poď. Dúfam, že tí mobovia nie sú až takí... Sú. Poď. Ó, výborne, dámy a páni, máme 6 kostných múčok, čo je úžasná správa na to, aby sme si urobili chlieb. Vymenili toto tu za... Nie, počkaj. Ešte nie, ešte idem si trošku zabojovať. Ale až potom, ak sa najem. OK. Takže trošku dorenegerujeme, trošku si doplníme život. Zase sa tu spawnuli. OK. Wow. On spadol. No poď, ty ku mne teba potrebujem, hlavne nespadni. Poď. Tá. Na čo nám bude pavučie oko, ktoré som... No.
O môj bože. Čo to je? Ježiš, oni sa navzájom zhadzujú. Oni sú blbí. Tam je kostlivec so začarovanou... No jasné. Tak dobre, to asi už nezvládam. Ja si musím zobrať... Au. Nie, prečo? Prečo mi to muselo spadnúť? Ví. Môj bože. O môj bože, my nemáme život. Nemáme život. Čo teraz? Nemáme život, o môj bože, nemáme život. Čo teraz? Povedz mi, čo teraz? Prestaň panikáriť a povedz mi, čo teraz. O môj bože. Enderman. Ví. Jo. Jo. Ajaj. Oj. Oh fuck, môj mikrofón. O môj bože, pardon, dámy a páni, ale ja som stratil mikrofón, o môj bože. O môj bože, ja som si buchol do mikrofónu. Tak dúfam, že sa teraz dostaneme hore. A je to tu. Nie. Vážne? Teraz si robíš srandu? Tak teraz sa hore nedostá. Hej, môj sugar cane. Vlastne ono, keď to bude zamrzať, tak sa mi tak rýchlo nevyrastie, takže ja tam musím dať slep. A urobíme to tak. Tak myslím, že oni už zhoreli. Ja ešte sa pre istotu pokúsim vydať na ten low, ale oni tam už bohužiaľ nie sú. Možno, že sa ešte niečo nájde. Á, výborne. Ten sa nám dosť hodí. Len musí prísť k nám. No poď. Au! Oh yes. Tak ideme dole. OK, 23 minút to bude možno, že pre tento diel všetko. Možno, že to nebude pre tento diel všetko, ale myslím si, že už natáčam dosť dlho. Nechcem to preháňať na nejakých pol hodiny. Ešte si tu trošku s týmto bone mealom pohrajem sa. A urobíme si chlebík. Ale tuto vymením vodu za takto. No a nakoniec aj takto. A zoberiem si motíku. Dúfam, že to tu pôjde voda. Mala by ísť. No a posadíme tie melóny, ktoré mám tu. Sice sú ich len 2, ale zase každý melón sa hodí. Takto. Výborne. No a tu posadíme tie semienka pre zmenu. Tieto si dáme vyrásť. No a nakoniec aj tieto si dáme vyrásť. Takže super, máme 5 wheaty, čo je úžasná správa. Ale to bude pre tento diel určite, že všetko tak. Ja dúfam, že sa vám tento diel páčil, kde sme konečne zmenili túto cestu. Spawnuli sme Joška a možno, že na budúci diel
sa nám už spavnú aj zvieratá. Tak dobre, ja sa s vami lúčim a dúfam, že sa vám páči tento môj krásny skyblock. A dobre, ja sa s vami lúčim a čau. Určite, že všetko tak. Ja dúfam, že sa vám tento diel páčil, kde sme konečne zmenili túto cestu. Spavnuli sme Jožka a možno, že na budúci diel sa nám už spavnú aj zvieratá. Tak dobre, ja sa s vami lúčim a dúfam, že sa vám páči tento môj krásny skyblock. A dobre, ja sa s vami lúčim a čau.